tie vízie sú naozaj len v tých základných potrebách, ako mať strechu nad hlavou a mať čo do úst. Určite to malo zmysel, keď, dáme tomu, som sa dozvedel, že to pomohlo pri učení aj v škole. No najmä to, že ten chlapec mal záujem o to doučovanie. No, mne to akože povedali tety najskôr domové. No určite ich to učí pravidelnosti a sú viac pripravení do školy. Lepšie mi to vedel vysvetliť Martin ako nejaká učiteľka v škole, čo nemá iba mňa. To, čo niekto nie sú v programe, tak tie prospekty v škole sú horšie, prepadávajú. Mohol som sa s niekým učiť, mohol som sa s nimi porozprávať. Pomôže ti s tým, čo potrebuješ, porobiť si úlohy, keď na to doma nemáš priestor ani podmienky. Aby lepšie vedeli preklenúť napríklad tie svoje ťažké okamihy v živote. Že to nie je len o to samotnom doučovaní a to je super. A aké sú teraz tvoje sny? Teraz moje sny, neviem, dokončiť školu.